Zastavenie tranzitu plynu cez Ukrajinu a poškodenie slovenských národných a finančných záujmov bol dôvod, pre ktorý som cestoval do Moskvy. Potreboval som zabezpečiť minimálne plyn pre domácu spotrebu Slovenska, čo máme zabezpečené, dokonca bez zvyšovania cien plynu. Jednostranné rozhodnutie ukrajinského prezidenta Zelenského zastaviť tranzit akéhokoľvek plynu cez Ukrajinu výrazne finančne poškodzuje Slovensko a celú Európsku úniu. A výrazne pomáha Spojeným štátom, ktoré môžu zvyšovať dovoz plynu do Európy. Prezident Zelenský sabotáž na finančných záujmoch Slovenska a Európskej únie pácha napriek tomu, že Európska komisia jasne vo svojom oficiálnom liste konštatuje, že Ukrajine nič nebráni pokračovať v tranzite. Ani európske právo, ani sankcie. V prípade Slovenska sa bavíme o škode na úrovni 500 miliónov eur na tranzitných poplatkoch a 1 miliardy eur na vyššej cene plynu.